Ahojte, chceli by sme vám predstaviť nový projekt s názvom Draw My Life. V tomto projekte vám ukážeme, ako niekto našiel cestu k Ježišovi alebo ako sa zblížil s Ježišom. alebo príbehy o tom, ako niekto zmenil celý svoj život. Sme pod projektom WOW a nájdete nás na WOW fanpage, Facebooku a môžete nás dielať a dávať lajky Na YouTube. alebo na mojom blogu